Pozrime sa teda na ten tým obmedzeným pohľadom. To znamená, že porovnáme, koľko bude mať mesačný príjem dôchodca v prvom pilieri a koľko bude mať sporiteľ. Obidvaja mali rovnakú priemernú, teda rovnakú mzdu celý život a pracovali rovnako dlho. Ak by bol ten dôchodca iba v prvom pilieri, tak dostane 427,5 eur. Priemerný doživotný dôchodok, ktorý poskytli poisťovne, mesačný je 27,6 eur. Ak tých 27,6 eur teda prirátame k tomu, čo podľa súčasných pravidiel dostane z prvého piliera sporiteľ, tak jeho dôchodok bude 410,3 eur. Vidíme, že je tam rozdiel 17 eur oproti toto číslo proti tomuto, to je teda rozdiel, o ktorý by mal ten sporiteľ, ktorý by akceptoval tú priemernú ponuku oproti poistencovi, ktorý nikdy nevstúpil do druhého piliera a bol len v prvom pilieri. Pozrieme sa teraz na to s tým, ako sa zmení ten rozdiel, ak by štát spravodlivo krátil dôchodok z prvého piliera, to znamená, že sporiteľom by priznával vyšší dôchodok z prvého piliera. V prípade, že by uznal rezervný fond Solidarity, bolo by to 22,75%, tak ten dôchodok by vzrastol na takmer 420 eur. Ten rozdiel by sa zmenšil na 7,6 eur. Ak by štát priznal všetky prevody, ktoré idú na účely výplaty dôchodkov, tých 25%, tak ten rozdiel by sa zredukoval na 4,5 eur. My sme pritom zobrali sumu priemerného doživotného dôchodku, to znamená, že sme urobili priemer z tých troch ponúk. Ak by sme zobrali tú maximálnu ponuku, tej tretej poisťovne 30 eur, tak toto číslo by sa zredukovalo na 2 eur. Dostaneme sa teda k tomu, že ten sporiteľ by mal zhruba o 2 eur pri priemernej mzde nižšie mesačné príjmy ako poistenec, ktorý by bol celý život iba v prvom pilieri. Niekomu sa to môže zdať veľa, niekto to môže považovať za zanedbateľné. Ono sa to samozrejme nedá interpretovať len na základe obyčajných čísel, pretože na rozdiel od poistenca, sporiteľ mal 10 rokov, alebo jeho vklady do druhého piliera boli 10 rokov dediteľné a oni viac menej budú dediteľné prvých 7 rokov, aj keď akceptuje túto ponuku. Na druhú stranu, on bude dostávať 27,6 eur rovnakú platbu až do konca života, zatiaľ čo tomu poistencovi v prvom piliere sa bude dôchodok pravdepodobne, musím povedať pravdepodobne, valorizovať pravidelne až do konca života. Čiže aj toto porovnanie bude vyzerať ináč, ak by sme sa na to pozreli o 20 rokov neskôr. Môžeme sa ešte zamyslieť nad tým, či toto číslo môže byť vyššie alebo nie. Keby sme zobrali prepočty vládneho inštitútu IFP, nimi očakávanej konzervatívnej miere zhodnotenia, tak poisťovne by vyplácali dôchodok 31,62 eur. Že viac menej, ten rozdiel by sa eliminoval. To znamená, ako náhle štát prizná spravodlivé krátenie dôchodku z prvého piliera pre sporiteľov a ako náhle sa podarí vytvoriť tlak na životné poisťovne, aby ponúkali o trochu viac ako ponúkajú, to je zhruba nejakých 5% viacej, tak zistíme, že človek s priemernou mzdou má z druhého piliera už po 10 rokoch, čo je veľmi krátka doba, už po 10 rokoch má tie isté peniaze ako človek, ktorý bol iba v prvom pilieri. Tento príklad je vhodný na ilustráciu toho, čo by vláda teraz mala urobiť, alebo čo si ja myslím, že by vláda mala urobiť v situácii v tej výplatnej fáze. V prvom rade by malo byť prijaté to spravodlivé krátenie, lebo vidíme, že my sa bavíme o rozdiele 4, možno 7 eur, pričom vláda má v rukách 10 eur mesačného príjmu sporiteľa, prípadne 12,4 eur. To, či poisťovne vyplatia vyšší ako je 30 eur, tak to nám spraví rozdiel 1,62 eur, ale to spravodlivé krátenie robí rozdiel 12 eur. Čiže toto je krok číslo 1, sporiteľia by mali mať vyšší dôchodok z prvého piliera. Bude to samozrejme znamenať väčšie výdavky pre verejné financie a to je asi hlavný dôvod, prečo vláda od toho dáva ruky preč. Ale je to podľa môjho názoru jediný spravodlivý postup, pretože to vyjadruje práve ten objem odvodov, ktoré sporiteľ zaplatil na účely dôchodku z prvého piliera. Druhý krok je snaha zvýšiť doživotný dôchodok a to
sa robí samozrejme veľmi ťažko, pretože životná poisťovňa je súkromný subjekt, ktorý musí splniť nejaké základné požiadavky. Oni ich splnili, preto dostali licenciu od Národnej banky a tie ich ponuky reflektujú to, do akej miery sa oni obávajú rizík, že sporitelia sa dožijú príliš vysokého veku, že situácia na dlhopisových trhoch bude komplikovaná a ako sa obávajú toho, že vláda bude meniť pravidlá každého pol roka, čo je bohužiaľ slovenská realita. Poisťovne sú len tri. Keby ich bolo 5-10, tak je pravdepodobné, že by sme mali zaujímavejšie ponuky, že by mohli byť vyššie tie ponuky. Bohužiaľ, žiadna ďalšia poisťovňa v Národnej banke nežiada o licenciu, takže to asi ilustruje to, že ten trh momentálne nie je veľmi zaujímavý. My môžeme ale vytvoriť tlak na poisťovne tým, že sporitelia budú môcť svoje úspory presunúť niekam inam. Buď si ich budú môcť vybrať, alebo ich budú môcť presunúť napríklad do bank a tam si ich zhodnocovať, alebo si ich nehajú v DSS-kách. Jednoducho, ako náhle poisťovňa bude, že existuje aj iný spôsob, ako prísť k svojim úsporám, tak bude nútená o toho sporiteľa bojovať. Ak v takejto situácii nebude ochotná bojovať o toho sporiteľa, tak to viac menej znamená, že ten anuitný trh momentálne pri týchto sadzbách není dobrý nápad pre sporiteľov vôbec. Pretože by to znamenalo, že sporitelia by museli prijímať tie neatraktívne ponuky. Čiže ja by som bol rád, keby sa rozbehla diskusia o dvoch základných krokoch. Za prvé spravodlivé krátenie a za druhé umožnenie sporiteľom, aby mohli voľne nakladať svojimi úsporami, čo vytvorí konkurenciu životným poisťovňam a čo hlavne umožní sporiteľom riešiť ich potreby. Nám totiž v celej diskusii o druhom pilieri je neustále podsúvaný názor, že to, čo potrebuje sporiteľ, je jedine pravidelná mesačná splátka. Ale to nie je tak. Mnohí sporitelia majú potrebu aj jednorázovo vyšších výdavkov. Spomínali sme tu príklad, napríklad majú zostávajúcu hypotéku, ktorú by radi splatili, pretože tam platia vysoký úrok, alebo si chcú priplatiť za nejakú kvalitnejšiu operáciu, kvalitnejšiu náhradu kĺbu napríklad. A veľmi by im pomohlo, keby mohli použiť ten našetrený balík. Čiže sporitelia by získali tým, že by boli pravdepodobne atraktívnejšie ponuky do životných dôchodkov a na druhú stranu mali by možnosť uspokojiť aj svoje iné potreby. Viac ako otvorenie druhého piliera, súčasným sporiteľom pomôžu práve tieto dva kroky.